zlepšenie podmienok pre inklúziu Rómov, znižovanie chudoby a miestny rozvoj v obci Pečovská Nová Ves. Skvalitnenie služieb poskytovaných v obci, ktoré budú smerovať k zlepšeniu kvality života obyvateľov obce Pečovská Nová Ves. V projektu bude aj viacero vzdelávacích aktivít, ktoré budú prebiehať jednak tu na, v komunitnom centre, ale aj v okolí a v samotnej obci ako takej. Rozhodli sme sa v rámci projektu zamerať sa na aktivity, ktoré by jednoduchými kurzami napomohli získať obyvateľom pracovné návyky a pracovné zručnosti. Partnerom projektu je miestna akčná skupina Partnerstvo Bachureň. V rámci projektu taktiež spolupracujeme s terénovou sociálnou službou v obci, komunitným centrom, základnou školou a telovýchovnou jednotou.